Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako predať ETF v Trade Republic. Najprv spustíme aplikáciu Trade Republic a hneď sme v portfóliu. Scrollujeme dole, kým nenájdeme naše ETF, potom vyberieme to, čo chceme predať. Ja mám len jedno, tak naň kliknem. Dole vidíme možnosť obchodovať, klikneme na ňu. Objaví sa možnosť predať, klikneme na ňu. Tu si môžeme vybrať, koľko chceme predať. Pod predaj vidíš počet akcií. Môžeš zadať percento na predaj, napríklad 100%. Kliknutím na akcie môžeš predať sumu, pridať limit alebo stop. Ja chcem teraz predať len jednu akciu. Kliknem na 3 bodky a tam zadám počet akcií. Teraz zadám len jedno a kliknem na ďalej. Potom sa to tu prehľadne zobrazí. Dôležité je, že treba zaplatiť 1 euro poplatok, potom klikneme na predať a uvidíme, že príkaz sa vykonal. Keď sa vrátime, uvidíme nižšie portfólio a peniaze nájdeme v časti hotovosť. Takto jednoducho predáš ETF v Trade Republic. Ak ti toto video pomohlo, poteší ma like. Tak ahoj.